Divaký je. Čo točíš? Aha. To potom keď skončí, tak ešte na to zústavu. No veď, to, keď to budeš dvíhať, tak keby aj tak aj tak. To zvuk dáme potom preč, že dá to tam nejaká iná hudba. Aha. On sa mi jedná približovať na jednu, vieš? Koľko za tú šírku má dobrú. Dobrú má, nepičiť. Veď to sa ho pýtam, kurva, skaj má takú šírku. Daj, na chrbát mi daj. Záber na chrbát, tak. Tak. Drža ma takto. Než vidno, počkaj. Ako tam má? Dobre. To troška ďalej. Boha lobím. Tak vidno aj toto, aj zrkadlo, vieš? Bolo to koľko tých opakovaní, čo rozvratím.